Mojím hosťom v diskusnej relácii je dnes Marina Černogurská, sinologička, filozofka, prekladateľka a odborníčka na čínštinu. Vítajte. Ďakujem. Ako ste sa dostali k čínštine? No, ja vás možno sklamem, ale k čínštine ma život dokopal. Akým spôsobom? Ja som maturovala v 1957 som zmaturovala v období, kedy vlastne vtedy sa kadrovalo už na gymnáziu, kto môže ísť ďalej študovať a kto nemôže ísť ďalej študovať. A ja som vtedy bola dcérou nepriateľa socializmu, takže samozrejme som nemohla ísť študovať na vysokú školu. A pre mňa bolo štúdium na vysokej škole dôležité nie kvôli tomu, aby som profesiu získala, ale aby som si ujasnila štúdium na univerzite, na filozofickej fakulte, aby som si ujasnila niektoré základné životné otázky, ktoré proste, o ktorých som mala dojem, že mi na to neodpovedá. Nedostávam odpovede ani v našom náboženstve, ani v našej kultúre. Cítila som sa tak proste na veľkých pochybách o celej našej civilizácii. A takže, keď som nemohla ísť na vysokú školu, tak samozrejme najprv som musela začať pracovať ako robotnícky káder, a musela som sa s niečím živiť, tak som najprv v čistiarni značkovala prádlo, potom som robila asistentku u zubára a potom som si urobila ešte aj zdravotnú nadstavbu externe, aby som mohla pracovať v zdravotníctve, ale medzi tým našťastie náhodou naša prvá sinologička Anna Doležalová Vlčková skončila v Prahe sinológiu, štúdium čínštiny, vrátila sa do Bratislavy v 58. a aby nezabudla po čínsky, tak si otvorila v jazykovej škole kurz čínštiny. Náhodou som sa dočítala v novinách, že práve kurz čínštiny, ktorý... Ja som pôvodne chcela aj študovať bengálčinu do Prahy na filozofickú fakultu a som hovorila, že všetko, proste rozhodne chcem orientálny jazyk študovať, aby som sa dopracovala pomocou čítania textov východných k nejakým iným pohľadom na svet, než ktoré poskytuje západná civilizácia. Ale som vždycky hovorila, všetko iné, len čínštinu nie, lebo to množstvo znakov čínskych, to by som nedokázala. No a tak život, osud má práve náhoda, že žiaden iný orientálny jazyk v jazykovej škole v Bratislave vtedy neotvorili, len čínštinu. Tak som sa prihlásila, prihlásilo sa samozrejme veľa ľudí na to, ale po prvých mesiacoch, ako náhle už človek mal viac znakov sa naučiť na spameť, odstúpil. Takže nakoniec sme tú čínštinu traja a potom už len dvaja. 6 rokov takto som popri zamestnaní po večeroch chodila do jazykovej školy na čínštinu a sme akoby, samozrejme, kurz mohol bežať len pri počte 15 študentov. Takže sme si my dvaja, našťastie v 50. rokoch bolo ešte lacné. V jazykovej škole kurz stál nejakých 120 korún vtedajších, alebo... No jednoducho platili sme si mŕtve duše,
pani učiteľka vystavovala vysvedčenia pre 15 ľudí, potom 13 vysvedčení roztrhala a dve vysvedčenia. Takže takto som po 6 rokoch, vtedy som už celkom obstojne vedela komunikovať v modernej čínštine a už som aj také poviedky prekladala z čínštiny, takže vyzbrojená týmto som v 1963 išla do Prahy na prijímacie pohovory z čínštiny a v Prahe už sa pred budúcou pražskou jarou začínalo oteplievať, že samozrejme s vysvetlením vedúcemu katedry mojej situácie a s tým, aby kádrovnička prižmúrila oči. Takže ma v 60. samozrejme som tie pohovory urobila bez problémov, takže ma prijali v 1963. na čínštinu a to bolo práve tých 5 rokov do 68., kedy som ja mohla študovať na vysokej škole. Takže som v tom čase, ja som pôvodne to začala s angličtinou a potom som sa prihlásila ešte na samostatné štúdium filozofie, na katedre filozofii. A do 69. som tieto dva obory stihla absolvovať, vyštudovať a ešte aj začať aspirantúru na katedre filozofie v Bratislave. Len som na to už v 70. prišla normalizácia, zase som bola nepriateľom socializmu. Takže ešte boli takí zlatí a takí rozumní, že mi na katedre potichu dovolili dizertačnú prácu dopísať. Písala som o etických, základných etických kategóriách v konfuciánskej filozofii a na rozbore tých klasických starovekých čínskych konfuciánskych textov. To som dokončila, ale už obhajovať som to nemohla a zase som musela ísť teraz už na vyše 15 rokov do výroby a tak som robila v sklade vydavateľstva Alfy referentku pre reklamácie kníh zo zahraničných vydavateľstiev. No ale život, vlastne tam som bola v kontakte, v tých časoch prichádzali nám katalógy zo všetkých svetových vydavateľstiev, takže ja som sa tam dozvedela, aké knihy aj napríklad zo sinológii vychádzajú. Boli síce veľmi drahé, ale niektoré slovníky sa mi podarilo pre moju potrebu. A vtedy som začala, som si hovorila, že ak sa to raz zmení, aby som sa mohla vrátiť na katedru alebo do ústavu orientalistiky a pracovať vo svojej profesii čínštinárky, tak nesmiem zabudnúť čínske znaky. No a práve čínština je jazyk, my európske jazyky sú založené na fonetickom systéme. My sa naučíme abecedu, to je proste určité množstvo 30 či koľko. Uzavretý systém? Áno, fonetických hlások, ktoré majú svoje písané. A z toho sa skladajú slova. Lenže čínsky jazyk má písmo založené na ideograficky obrázkovom systéme, kde každé slovo je jeden obrázok, jeden znak ideograficky. A to si musí človek zapamätať. Čiže koľko je slov v slovnej zásobe jazyka, toľko je samostatných obrázkov, ktoré všetky musíte mať v hlave, aby ste mohli rozmýšľať, tie znaky vidieť svojim vnútorným zrakom v mysli,
my keď rozmýšľame, tak myšlienku si hovoríme alebo počujeme v mysli, ale nemusíme vidieť, že ako je tam, ako je napísaná. Číňan tú myšlienku, keď chce napísať, musí vidieť znak vo svojim vnútorným zrakom, ktorým to napíše. A tých znakov je v základných vyše 38 tisíc základných znakov a z toho potom ďalších kombinácií ide to do ďalších 50 až 60 tisíc variant. Koľko kníh sa vám podarilo preložiť? No a vtedy tým, že som bola vlastne vysunutá do výroby, zároveň som bola, v tých časoch človek nesmel ani vstupovať do vedeckých knižníc, kde mali originály, povedzme čínske originály. Takže ja som sa zrazu ocitla bez možnosti prístupu k originálom. Predtým som sa do Číny nemohla dostať, lebo tam zúrila kultúrna revolúcia. Tam všetky knihy pálili, všetky originály likvidovali, okrem Mao Tse-tungových citátov a pár technických a poľnohospodárskych kníh. Takže to bola doba, kedy sa človek nemohol v Československu dostať, pokiaľ nebol zaradený do vedeckých štruktúr akadémie vied alebo univerzity, tak sa vôbec k textom nemohol dostať. Našťastie v 68. môj najmladší brat emigroval ako študent prvého ročníka elektrotechniky, čo sa v 68. práve dostal na tú elektrotechniku, emigroval do Kanady a tak som ho prosila, aby mi tam posháňal. Vedela som z dejín čínskej literatúry, že existuje v čínštine jeden dlhý román o vyše 3000 stránový, ktorý je síce beletria, má vtedy som vedela som, že patrí k vrcholným dielam dejín čínskej literatúry, ale pretože ja som bola počas štúdia zameraná na filozofické texty, na čítanie Tao Te Chingu, konfuciových rozhovorov a výrokov filozofa Xunza a esejí, som tak trochu podceňovala literárne texty. Dále v tom čase toto bol jediný dlhý text, ktorý by mi mohol roky vydržať bez toho, aby som musela s problémami zháňať nejaké ďalšie čínske texty. Takže môj brat išiel v Montrealu do čínskeho knihkupectva a tam našiel podľa listočku, ktorý som mu napísala, ten originál. No a s veľkými vtedy posielať, my sme boli práve vtedy spolu so Sovietským zväzom nepriateľmi, alebo Čína bola našim nepriateľom, takže hoci to bol román napísaný v 18. storočí, absolútne apolitický z hľadiska našich problémov, tak každý čínsky text, ktorý by bol sem poslaný poštou, bol cenzurovaný ako protištátny text. Takže ho poslal s bratrancom do Maďarska a z Maďarska mi ho zase sesternica s veľkým strachom cez hranice prepašovala do Bratislavy. A tak vlastne v roku 1978, nejak 1. marca, som začala prekladať tento čínsky román. Najprv ja som nemala skúsenosti s textami, literárnymi textami z 18. storočia čínskymi, tak proste bol to veľký problém. Zároveň román je plný poézie, je tam vlastne
ten autor bol nielen vynikajúci prozaik, ale aj perfektný čínsky básnik. Tá poézia, ktorú tento román obsahuje, patrí k vrcholným skvostom čínskej poézie. Čiže som musela zároveň sa naučiť, alebo dokázať to preložiť rovnako perfektne do slovenčiny, básnické texty. Bolo to veľmi zaujímavé, veľmi ťažké a trvalo mi to 12 rokov a práve začiatkom januára 1990 som doprekladala poslednú kapitolu z toho štvordielného románu a vtedy som sa v novinách dočítala, že som rehabilitovaná a že sa môžem vrátiť do akadémie, do ústavu orientalistiky. Takže vlastne medzi tým zároveň vďaka tomu, že som v sklade pracovala vydavateľstva Alfy, tak tam bol odsunutý do skladu a ich bývalý ekonomický riaditeľ vydavateľstva Alfa, môj manžel, potom neskorší manžel, ktorým som mala dvoch synov. Čiže môj život vlastne ani bez týchto pogromov by nemala by som šancu sa stretnúť s mojim manželom. Nemala by som ani svoj súkromný život vyriešený. Takže som presvedčená, že život je zaujímavý, život je komplikovaný, ale ako Číňania hovoria, život je yin yang. Oni neveria, že existuje dobro a zlo. Existujú funkčné dva protiklady, ktorý jeden je opačným protipolom toho druhého, čiže ak niečo považujeme za práve dobré, tak ten opak je práve zlý, ale život je v neustálej premene a v tom živote je všetko funkčné. Bez yinu by nemohol byť yang, bez yangu by nemohol byť yin. Nemohlo by byť v živote to, čo ho robí zaujímavým, pestrým a čo pomáha riešiť aj naše osudy. Takže vlastne v tej najhoršej, keď som bola akoby profesionálne na dne, tak zároveň sa mi naopak môj dostával z tých problémov môj osobný život k takým pozitívnym životným métam a naopak sa zároveň môj profesionálny život od zúženia sa len na filozofické texty rozšíril sa na úžasné a uchvatné preklad uchvatného literárneho diela, ktorý by som za iných okolností neprekladala. Samozrejme, ako náhle som sa dostala do akadémie, tak som sa potom už venovala filozofickým textom, prekladala som Tao Te Ching, Konfucii a teraz mi vychádza vo vydavateľstve Vedy druhý diel veľkej monografie o Lao Tzuovi a Tao Te Chingu v týchto dňoch práve. A toto dielo by nebolo preložené do slovenčiny. To dielo je tak významné pre čínsku kultúru, že v Číne má špeciálny vedecký ústav, ktorý sa venuje len tomuto dielu. A momentálne Čínska akadémia umenia mapuje všetky významné zahraničné preklady, takže momentálne v našom ústave je hosťom na celoročné štúdium tohto môjho prekladu profesor Tang Chun, ktorý zároveň je šéfredaktorom takého významného vedeckého časopisu v USA.
čínsky profesor. Dnes už je svet tak malý a tak spojený, že vlastne veda už pracuje aj v USA, aj v Číne, aj na Slovensku. Ako vnímate modernú Čínu a prípadne, keby ste tak vedeli porovnať ten ideologický systém Číny a Európy? Čína je úplne našim protipólom zo všetkých hľadisk, ale zároveň je to jediná civilizácia úplne protikladná celému svetonázorovému postoju, náboženským predstavám, kultúrnym archetypom a celému systému kultúrnemu západnému. Je to jediná civilizácia, ktorá začala, proste jej korene sú v 3. tisícročí pred našim letopočtom a dodnes existuje. Všetky ostatné, babylonská, chetická, nakoniec aj egyptská, americké, juhoamerické kultúry boli alebo zničené, alebo prestali existovať. Indická, tým, že sa stala kolóniou britskou, tak v určitom smysle stratila svoju originalitu v určitom smysle prispôsobila mnohým potrebám a názorom západu, ale Čína zostala do dnešných čias sama sebou. Dnes, ale neovplyvňujú predsa len tá západná kultúra? Ukazuje sa vtedy, keď ostatné časti sveta západná kultúra počas obdobia kolonizmu obsadzovala, silne ovplyvňovala, kolonizovala. Čína vtedy čelila západnej kultúre v rámci opiových vojen veľkému ekonomickému zničeniu zo strany západu, takže Číňania stratili nejaké optimistické ilúzie o západe. V 19. storočí Beloši boli v predstavách Číňanov po tom všetkom, po troch prehratých opiových vojnách a donútení Číny k veľmi zničujúcim ekonomickým dohodám, vypustenia a proste všetkým tým následkom, ktoré znamenali, a nakoniec vyvrcholením boxerského povstania v roku 1900, tak v Číne Čína nemala potrebu sa nadchnúť pred Západ, obdivovať Západ. Potom nastalo obdobie občianskych vojen a víťazstvo Mao Tse-tunga vďaka tomu, že sa opral o roľnícky ľud, ktorý je, Čína je agrárna kultúra, vždycky vidiek roľnícky predstavoval hlavné ekonomické gro tej krajiny. Potom nastalo obdobie Mao Tse-tungovej vlády v Číne, ktoré nebolo šťastné, najmä tými jeho experimentami rôznymi, ktorými fušoval do ekonomiky, pritom on nemal ekonomické vzdelanie, ale to všetko akoby prešla katarziou, v ktorou sa dostala i vďaka Západu, i vďaka Mao Tse-tungovým experimentom úplne na dno. Počas kultúrnej revolúcie práve prakticky prišla o celú svoju inteligenciu. V 80. rokoch po skončení kultúrnej revolúcie začínala úplne od nuly. Nemala školstvo, všetko to bolo rozbité, inteligenciu mala zlikvidovanú.
A tá jej úžasná energia napriek tomu zo všetkého sa pozbierala. Čína ovšem za celých tých 5000 rokov existuje vďaka tomu, že je postavená na pyramidovom systéme organizácie, kde cisár tvoril špičku tej pyramídy. Od cisára sa nevyžadovalo nič, len aby bol. A celý ten systém pomocou úradníkov štátnych sa zastrešoval a fungoval. Z tohto hľadiska Mao Tse-tung bol keď študujem jeho veci, jeho diela, jednoducho bol osobnosťou zvláštnou svojho typu. Aj keď vlastne sa potom prezentoval ako marxista, ale v určitom smysle to bol novodobý maoistický konfucianizmus, v ktorom Mao Tse-tung vychádzal z takých iba naoko marxistických princípov. A tá Čína vďaka tomu vlastne i dnes existuje na maoistickom politickom systéme vlády jednej strany, ale zároveň tá špička pyramídy, ktorú predstavuje ústredný výbor čínskej komunistickej strany, pochopil, že ľud, ak sa nemá vzbúriť a zmiesť celý ten systém, tak ho musí nechať žiť. A musí mu všetky tie represie voči tradičnej Číny, proti tradičnému vierovyznaniu musí anulovať. A tak v roku 2007 na Veľkom taoistickom fóre podpredsedkyňa Čínskej rady ľudových zástupcov oznámila celej Číne, že odteraz nebudú prenasledovaní vyznavači taoizmu, konfucianizmu, buddhizmu, dokonca ani kresťanstva, ktoré je verné Číne a nie povedzme Vatikánu. Tým deklarovala, že nechá, že ľud môže v kľude ekonomickú voľnosť dala. Takže dnešná Čína je na oko politicky akoby maoistická. Vyhlásenia, keď čítate tlač, všetko je to v duchu marxistického maoizmu, ale život v Číne je všetko možné. Ťažký kapitalizmus, obracia sa tak súkromný kapitál, zároveň návrat k tradičnému životu vidieka, rodin, návrat k starým obradnosti, princípom konfucianskej etiky. Čína má výhodu, že vždycky to bola ateistická civilizácia. Verila, že všetko, vesmír, zem, všetko je to jeden živý organizmus, ktorý sa deje na neustálom cykle premien, yin-yang, v ktorom všetko je vnútornou formou, aj človek je vnútornou formou tohto celého veľkého organizmu. A ak chce prežiť, tak musí tú svoju funkciu plniť. Ak nie, tak ho to zmetie. Zmetie jeho ako jednotlivca, zmetie jeho rodinu, spoločnosť, prípadne celé podnebesie, ľudstvo. A teda sa nespolieha u nás, keď je príliš ťažký problém, tak si povieme, však Pán Boh to vyrieši, Pán Boh. A Pán Boh je barlička, na ktorú všetko, čo by sme mali my riešiť,
tak je to pohodlné zavesiť, nech si to vyrieši. A z tohto hľadiska Číňani nie sú romantici. Dalo by sa rozprávať aj o súkromnom živote v Číne. Jednoducho, všetko sa rieši z racionálneho pohľadu. Sme tu, chceme žiť, nechceme sa dať zničiť prírodou, tak teda musíme riešiť a musíme si nájsť riešenie. A zdá sa, že Čína to vie dnes v modernom svete o mnoho lepšie, tak sa pomaly stáva, začína sa hovoriť o čínskom storočí, pretože ekonomika čínska, obrat kapitálu, aj politika voči ostatnému svetu je taká dôvtipná, že zdvíha Čínu na akéhosi hlavného lídra sveta. Samozrejme, všetko sa môže zmeniť, môže to úplne inak dopadnúť, ale momentálne človek musí dať klobúk dole pred tým, kde bola Čína ešte na začiatku 80. rokov, v jakom marazme a bahne, do ktorého ju západný svet dostal. A zo všetkého toho akoby nový Fénix ožíval z popola a uvidíme, kam doletí. Čo vy plánujete v najbližšej budúcnosti? Tak ja už v mojom veku mám 73 rokov, mám ešte rozpísané dva dôležité rukopisy, jednak monografiu o autorovi tohto románu Sna o červenom pavilóne a jednak veľké celé filozofické dielo Xunzi, ktoré som kedysi v rámci tchajvanského grantu, ktorý mi nadácia tchajvanská poskytla, preložila, ale vtedy ešte neboli počítače, tak som to robila len ručne. Teraz to musím všetko elektronicky, aby sa to mohlo vydať. A už dovtedy asi budem mať 80-ku, takže samozrejme chcela by som čo najviac urobiť, ale človek musí byť skromný. My dnes máme medzi sebou aj vzácneho hostia z Číny, profesora Tang Chuna, vedúceho katedry anglistiky na Sichuanskej univerzite v Chengdu. Zároveň pán profesor, dneska už je svet malý, zároveň ako špičkový čínsky odborník na komparatistiku je šéfredaktorom amerického časopisu Journal of Sino-Western Communications. Pán profesor je ale špičkový odborník na vrcholné literárne dielo v čínštine, v slovenčine Sen o červenom pavilóne, ktorý román je plný nádhernej poézie a piesní. Takže nám zaspieva teraz krásny spev potulného mnícha, ktorý spieva o význame duchov a duchovná.诗人都晓身先好唯有功名忘不了古今将相在何方荒冢一堆草没了。Neveria ľudia, neveria, že existujú duchovia a rady sa z nich vysmievajú, kým úspechy a slávu majú. Ach, kde sú dnes? Ach, kde sú dnes? I hrovy halí hustý les. 世人都晓身先好唯有金银忘不了终朝自恨居无多居道多思言毕了。Neveria ľudia, neveria, že existujú duchovia a radi sa z nich vysmievajú, kým peniaze a zlato majú. Ach, kde sú dnes? Ach, kde sú dnes?
ich zlato šľachtí iný ich lesk. 世人都想身先好唯有娇妻忘不了君生日所恩情君死又随人去了. Neveria ľudia, neveria, že existujú duchovia a radi sa z nich vysmievajú, kým milenky a ženy majú. Ach, kde sú dnes? Ach, kde sú dnes? Čas zmenil ženy v hrôzy des. 世人都想身先好唯有儿孙忘不了 孝顺慈心父母古来多孝顺儿孙谁见了. Neveria ľudia, neveria, že existujú duchovia a radi sa z nich vysmievajú, kým céry synov vnukov majú. Ach, kde sú dnes? Ach, kde sú dnes? Ich deti zvábil sveta bez. Thank you. As the last part of will be repeated. Yeah, wow, yeah. Super. Ja vám prajem veľa tvorivých dní a samozrejme všetko dobré a ďakujem za príjemný rozhovor a vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť a dovidenia.